Rádio Slobodná Európa bolo od svojho vzniku koncipované ako americký nástroj antikomunistickej propagandy. Išlo o vplyvovú operáciu počas studenej vojny, ktorá bola financovaná priamo CIA. Preto považujem za absolútnu absurdnosť, že tu dnes, keď od nás je akýkoľvek komunistický režim vzdialený tisíce kilometrov, debatujeme o tom, či by Európa nemala prevziať financovanie projektu, ktorý na našom území šíril americkú a neskôr globalistickú propagandu. Ak tomu teda správne rozumiem, pán Kaliňák, tak teda komunizmus bola propaganda, alebo to, že sme mali komunizmus aj na Slovensku, to je propaganda, alebo mal by sa vrátiť, keď hovoríte, že si financujeme, čomu teda úprimne ani v slovenčine nerozumiem, že si financujeme propagandistické mechanizmy? Máme sa teda vrátiť k režimu spred 89. To je vaša idea toho, ako to má vyzerať? Máme sa vrátiť k krajine bez slobodných médií? Thank you very much, Mr. Kaliňák. Ak si myslíte, že slobodné médiá sú financované zo CIA, tak vám k tomu naozaj gratulujem. A propaganda, čo bol napríklad rok 1956, keď práve toto rádio šírilo propagandu pre maďarských občanov, že v prípade, že skúsia protestovať, tak prídu zo západu im na pomoc. A nestalo sa tak a sami to uznali, že to bola úmyselná propaganda. Takže nie, nemyslím si, že slobodné médiá financuje CIA. Ďakujem. Thank you very much.